Sadni. Prečo neposlúcha? Miki, prečo neposlúcha? Čo? No tak mu niečo povedz, veď si psovod. Tak psovod som, ale nie sebevrah. Podľa mňa neposlúcha. Preto? Pretože nemá meno. Což je mena pre psatýka, tá, ja by som mu za to, že by sme mu dali nejaké meno, také overené, napríklad, co my sme používali u nás na okrsku vo Humenim, hej. A to boli mena, že Adolf. Adolf. Helmut. Helmut. Haile Selassie. Haile Selassie. Golonka. Golonka? Hej. No tak to znie veľmi vypatlanie. To by som mu rovno mohol dať meno, že Vincent. To by si mohol, za to, že dôležité je, že by meno pre psa bolo také, že by obsahovalo aspoň jednu samohlásku. Bo oni na toto reagujú, že a, e, i, o, u, chápte. Vieš čo, Miki, buď radšej ticho. Lebo ty si sa u mňa ako psovod totálne diskvalifikoval. Áno, áno, tak buď ticho. Tento pes, tento chrt sa bude volať trt, trt, pozri na mňa. Funguje to! Funguje to! Ahoj! Funguje to! V poriadku, teraz musíme prejsť k rýchlostnému výcviku. Tak! Pozri na to! O čerta makového! Jaj! No čo je? Ako ide výcvik? Jaj, ten pes je vrtký a šikovný! Jaj! Trt, trt! No ale ty nevyzeráš dobre, Maroško, čo je s tebou? A čo by bolo, sekloba v krížoch? Naozaj? Áno. O tom je veľmi ľúto. No neviem nikde nájsť ten svoj ladvinový pás, no. Sranda. Čuj tu, Ferry, nemohol by si mu dať zakúžiť do toho ľadviňaku, co schovala za chrybtom, že by som už mohol vylezol z tej skrine?